Multiplo po Venezuele, deň 5. Po pár dňoch v Grand Sabane nám už dochádza voda a je na čase hľadať aj diesel, keďže kúpiť sa tu dá len benzín. Žore to žlté venezuelský benzín a tu máme brazílsky benzín, takže nič pre nás. Užívame si posledné raňajky na našom novom obľúbenom mieste a ideme ďalej. V Grand Sabane je veľa vodopádov a kedysi tu bolo aj veľa zamestnancov a strážcov parku. Po brutálnej kríze však stade odišli, lebo ich výplata bola tak pár dolárov. Dnes sa do týchto budov nasťahovali pôvodní obyvatelia z kmeňa Pemon, ktorí si cez víkendy za každý vodopád pýtajú taký symbolický dolár za údržbu a podobne. Vôbec sa tomu nečudujeme, je to tu riadna hladová dolina, je tu aj strašne veľa chudých psov, tak ich krmíme všetkým, čo máme. Pozeráme si tento pekný asi 70-metrový vodopád Kamameru a druhý vodopád Kavimeru, ktorý je tiež s nádherným podložím z poldrahokamu Jaspis. Na večer sa presúvame na benzínku, ktorá nemá benzín už niekoľko mesiacov, ale pani, čo tu má chatky na prenájom, nás tu necháva prespať zadarmo, aj nám otvorila záchody. Samozrejme, mne za to kúpem pripojenie na Starlink, vodu, večeru, suveníry. Cestou sa im na sebe zavolala iná rodinka, od ktorých sme kúpili výborné empanády a takú dobrú pikantnú omáčku, že Ivan kúpil celý pohár. Keď sme sa pýtali, čo je v nej, že je tak dobrá, nepovedali, ale niekoľko dní sme zistili, že omáčka je z mravcov, ale bola fakt dobrá.